Kamarát prišiel na motorke. Mia ľovec. Ja na bicyklu na motorke, frajer. Že dobré víno, hej? Aj lacné, či drahé? Tak toho je na vás. Myslím, že sa opýtam, že koľko dáte. A toho poznám ja. Toľko veka. A vy ste tu stáť, hej? Stáli som, hej, stáli. Voda. Tu je to hneď. Tu na tomto dome? Ne, tu otvorené, tak hneď. Miču, ideme na víno. Tu víno čapujú. Chceš víno? Co? Sedzi. Čuješ, víno mi vybavuje. To, či sa kamaráta našiel. Ježišmária, Paľo, to furt dáte. Čo? Však mi vybavuje víno. Čo šmeješ? Tak tu všade víno je. Všade to je víno. Kúho, zoberieš mi, máš nejakú nádrž, kde môžeš víno mi zobrať, keď kúpim. A takú litrovú fľašku iba. To tu, co, pod to nezmestli pomaly nič. Ani litrová fľaška? Dobrý.